sleduje portál Izlab.sk, určite vie, že za týždeň nás čakajú voľby. Voľby prezidenta, viceprezidentov a zástupcov športovcov. Pred kamerou mám Paľa Korpáša. Pripomnem tým, ktorí nevedia, Paľo Korpáš je známy tréner Bikini Fitness, tak? No, môže byť. Ďalej je to rozhodca. No, tiež. A pozornosť zaujíval tým, že veľmi ostro vystúpil voči výkonnému výberu. V podstate vystúpil voči návrhu Ľuba Matejčka na post zástupcu pretekárov pre kulturistiku a fitness. On tam preferoval svojho zástupcu, ktorým je Ľubo Hečko. Aktuálne som čítal na stránke SAKFST, že Ľubo Matejčka bol stiahnutý z kandidatúry. Dosiahol si víťazstvo, tak? Ja toto neberiem ako víťazstvo vôbec, ako som spokojný svojím spôsobom, hej, lebo to, že som navrhol, respektíve sa priklonil k Ľubovi Hečkovi, to vyplýva už len z toho, ako sa prezentuje, ako sa stará on o pretekárov, čo všetko robil pre pretekárov na súťažiach a tak ďalej. Takže mne tam Matejčka nepasoval a hlavne aj kvôli tomu, že zastáva teraz momentálne funkciu reprezentačného trénera. Nešlo mi to proste dokopy, takže jednoducho som s tým nesúhlasil. To, že bol stiahnutý z tej kandidátky, je to v pohode. Osobne si myslím, že aj keby nebol stiahnutý, tak by to vyhral Ľubo Hečko. Takže asi tak. Ako nejakú výhru to neberem. Ja si myslím, že výhra bude pre mňa, keď prezidentom bude Boris Mlsna. To je tá vec, ktorá ma zaujíma najviac aj. Kto sleduje túto situáciu, určite vieš, vlastne ja som, myslím, že koncom októbra napísal taký PR článok, kde som vlastne zhodnotil možnosti všetkých kandidátov. Ty si hovoril, že to je propagačný článok v prospech Matejčku. A my sme si to vysvetlili, takže vysvetlím to ešte raz. Pre mňa aj jedna, aj druhá možnosť bola zlá. To znamená, to je tak, ako keby ti dali na výber, že zomri tým, že vlastne budeme ťa rezať na pokusočkoch, to je vlastne Ľubo Hečko, alebo zomri rýchlou smrťou, to je Ľubo Matejčka. Ideálne by som tam vedel si predstaviť iných ľudí, iných zástupcov. Písal som tam, že napríklad Antovská, Cakoci, idiot, zabudol som na Ľuba Maliňaka. Ak by to bol Ľubo Maliňak, nemal by som žiadny problém. Ak by tam bol tento kandidát navrhnutý iným, ako oddielom, ktorý ja vnímam ako silový trojboj, ani by som potom nebrechol. Takže vlastne akceptuješ toto moje vysvetlenie? Áno, v tomto zmysle to úplne akceptujem, je to v poriadku. Takto, ak si to povedal, je to OK, ja to akceptujem. A dokonca takisto Antovská v pohode, Ľuboš takisto by bolo OK. Takže prečo nie, ako ja by som s tým súhlasil takisto. Vnímam to tak, že vlastne tým, že si rozpudil tú debatu, ty si pomohol Ľubovi Hečkovi k víťazstvu, poďakoval sa ti aspoň. No, ja naozaj nehovorím, že si myslím, že by vyhral Matejčka, takže ja to ani neberem nejakým spôsobom, že ja som Ľubovi Hečkovi nejak pomohol k tomuto. Vôbec to tak neberem a nečakám ani nič za to, ani žiadnu vďaku, ani nič podobné. Hovorím, to vôbec nie je moja priorita. Dôvod, prečo si to robil? Kvôli tomu, že aktuálne som čítal ten článok, kde označil si ľudí okolo aktuálneho vedenia za bandu hadov? Niečo podobné. Svojím spôsobom by som to možno označil ešte tvrdšie, ale nemôžem používať nejaké vulgarizmy a už vôbec nie tu, lebo to by sa len pípalo. A som proste naštvaný na to celé vedenie, respektíve viac menej na prezidenta Čižeka a ľudí okolo nich, jemu najbližších. Absolútne nesúhlasím s tým, aby viedol túto asociáciu tak, ako sa viedla posledných 5 rokov a vôbec ani neviem predstaviť, ani nechcem a dúfam, že to ani nestane, že by ju mohol viesť ďalej. To je celé. Ty si tam písal v tom článku, že túto bandu hadov vlastne treba vymeniť práve kvôli tomu, že máš nejakú negatívnu skúsenosť zo Žiliny. Úprimne povedané, ja som ostal prekvapený, keď si tam predstavil za toho svojho kandidáta Borisa Mlsnu. Myslel som, že ten čas, ktorý zostáva do volieb, je veľmi krátky. Napriek tomu mám tu také nejaké informácie o tom, že v podstate všetko by mohlo byť ináč, práve kvôli tomu, že Ľubo Hečko, tam ho teraz vidím, si začal robiť veľmi skoro reklamnú kampaň, aj kvôli tomu, že mal podporu toho hlavného, ktorý vlastne ho navrhol do tejto pozície. Ako to ty vidíš? Kto vyhraje? Kto by mal teoreticky podľa tých tvojich prepočtov byť aktuálnym prezidentom? Jednoznačne Boris Mlsna. 100%. Podľa mňa určite. A myslím si aj kvôli tomu, že v tejto asociácii je veľa, veľa dobrých, schopných ľudí, ktorí chcú dobre. Daj mi prosím ťa mena, lebo vlastne
čo sa týka mien, nechcem spomínať zatiaľ nič, žiadne mená a tak ďalej. Ale určite sú aj vo výkonnom výbore ľudia, aj v komisiách sú ľudia, ktorým záleží na tomto športe. Či už je to kulturistika, či už je to silový trojboj, alebo je to fitness, ktorí chcú pracovať dobre, svedomito a robiť najlepšiu robotu, ako môžu pre asociáciu, ale bohužiaľ súčasný prezident to vedie absolútne autoritatívnym spôsobom, štýlom diktátora, takže tu na neexistuje žiadna komisia, žiadny výkonný výbor, proste je to len jednoducho paródia. Možno, že niektoré veci by mohli navrhovať, alebo chceli by niečo iné, ale proste on vystúpi takým štýlom, že im dá jasne najavo, buď to bude po jeho, alebo oni budú mať nejaké problémy do budúcnosti, alebo nebudú potom v komisiách, alebo nebudú rozhodovať, alebo proste takéto veci. Ja svojím spôsobom tomu ani nerozumiem, prečo sa ho tak svojím spôsobom boja, tak to použijem to slovíčko, hej, lebo sú to ľudia, ktorí sú tu na asociácii roky, sú veková starší, ako som ja mám len 41 rokov, hej, a tu nás sú páni, ktorí majú o mnoho viac. A myslím si osobne, že horké sliny prehltajú niekedy, keď musia svojím spôsobom súhlasiť s Čižekovými proste názormi alebo s tým, ako to celé vedie. Asi tak si myslím. Ja som vyslovil aj svoj názor, myslím, že to bolo niekedy v marci, v marcovom článku. Vlastne my sme pripravovali si svojho protikandidáta na post viceprezidenta, to bol Jožko Mihalčín. Práve kvôli tomu, že vôbec nepáči sa mi tam celý prístup, ktorý má alebo mala tá stará komisia kulturistika a fitness. Spomeniem tú kauzu, keď vlastne my sme chceli robiť Amix Patriot Cup a oni vlastne majstrovstvá Slovenska juniorov dali do Trenčína, to znamená, že v podstate znemožnili súťažiacim nastúpiť. Písal som tam, že vlastne trojbojárenik si rozhodujú o svojich kandidátoch a svojich veciach a my si máme rozhodovať takisto, myslím, že kulturistika a fitness. Čiže to len na margo toho, že prečo som napísal ten prvý Pierre článok. Máš pocit, že tým, že si vlastne vystúpil proti Milanovi Čižekovi, tým, že si vlastne veľmi nevybareno, keď vlastne čítal som tie tvoje príspevky na Facebooku, vystúpil proti Ľubovi Matejčkovi, spomínal si tam Natáliu Lenartovú, že si ešte neprekročil tú hranicu, o ktorej sme písali, že bolo by zlé, ak by voľby rozdelili tých ľudí, to znamená, aby voľby nespôsobili to, že si nebudete vedieť podať ruky. Ja som to zažil, keď som bol v Prešove, ty si tam podporil Ľuba Hečka v tom komentári a on sa na mňa hneval. Takže ja som to musel vysvetliť, že ja osobne proti nemu nemám nič. Takže otázka je, či máš dojem, že si tú hranicu ešte neprekročil? No, ja si myslím, že tú hranicu som ešte neprekročil. Bohužiaľ, sú to ľudia, ktorí nevedia prehltnúť niektoré veci. Napríklad my dvaja môžeme mať úplne rozličné názory, ty máš svojich kandidátov, ja mám svojich, ale vieme sa normálne porozprávať, vieme sa pozdraviť, vieme si to celé prehodnotiť. Napríklad teraz som stretol Natáliu Lenartovú a tá hneď na mňa vyštekla, že čo si to dovolujem ju nejakým spôsobom očierňovať. Nechvál si ju. Vieš, ako tie slova, ktoré si tam použil, no oni neboli ako v mojom ponímaní ešte v rámci tej hranice. No moment, ale očierňovanie je niečo, keď si človek niečo úplne vymýšľa, keď niekde na schvál zavádza. To, že som uviedol nejakých pár vecí, ktoré sú niekde položené na nejakom papieri, ktoré sú evidentne preukazateľné, a ja som svojím spôsobom len tak ripol do nejakej oblasti, ktorých je ešte viacej. Myslím, že to nie je očierňovanie. Ja svojím spôsobom si myslím, že či je to Natália Lenartová ako reprezentačná trénerka alebo Ľubo Matejčka ako reprezentačný tréner. Skorej si myslím, že obidvaja by, Ľuboš ako chlába, teda Natália ako taká žena, by mali sami prísť a povedať, vzdávame sa funkcií. Je v tom nejaká averzia, že vlastne ty si bol kandidát na post trénera juniorov a junioriek, alebo žien, a vlastne nebol si zvolený? Nie, vôbec nie, absolútne. To s tým nemá nič spoločné. Potom môžeme preberať ešte ostatné témy tomuto podobné. Možno oni sami mali povedať, že viete čo, odchádzame. To je celé a ja neviem, môžu sa na mňa za to hnevať, ale ja si myslím, že keď bude nejaká komisia kulturistika a fitness, určite tam prídem s niektorými vecami, ktoré keď tam prednesiem, tak sa niekto bude pekne potiť a bude sa potiť štýlom, že to bude pekne nechutné. Znamená, že máš niečo pripravené, tak? No svojím spôsobom áno, hej.
Dobre, otázka. Koľko, ako dlho máš svoj oddiel? Oh, Ježišmaria, nerátam to nejak to... Roky? No, áno. Dobre, Paľo, vysvetli mi, prečo s tými požiadavkami si neprišiel na konferencii. To znamená, že bola konferencia, ktorá sa zaoberala novými stanovami. Prečo si tieto veci nerozbalil, povedzme, rok dozadu, dva roky dozadu? Prečo práve teraz? Chceš povedať, alebo tak to vyzerá, že tým, že som napísal ten článok, kde som vlastne opísal tú kandidátku, tým som vlastne ťa naštartoval a tým pádom vlastne ty si začal sa tým zaoberať? Presne. Úplne presne si to teraz povedal. To bol presne ten štart. Tamto meno, proste, ak to tam vybehlo, ten Matejička, tak to bol ten štart toho celého. Áno, keď si spomínal iných kandidátov, tiež by som nemal problém, keďže sú tam, ale proste toto meno mi tam vadilo. Nič nemám osobne proti Matejičkovi, ani proti Čižekovi, ani proti Lenartovi. Hej, ale si tam napísal, zbalte saky paky a choďte mene Božom. Ale ja to myslím, čo sa týka, že poďme robiť dobro pre asociáciu. Neberme tu nejaké osobné, nejaké vzťahy, invektívy alebo niečo podobné. Ja proti ním osobne, ako ľuďom, nemám nič. Ani proti žiadnemu pretekárovi, pretekárke, proti nikomu. Ale keď má zväz fungovať v nejakých normálnych líniách a podľa nejakých stanov a pravidel, tak s týmto ja proste nesúhlasím. Dokonca ja som nemal vôbec nič proti tomu, že je tam Čižek ako prezident. Vôbec mi to nevadilo, ale potom som... Presne ako začali ten tvoj prvý člán. Ešte raz, ja som len skopíroval tú kandidátku, ktorú oni mali a chcel som ľudí podneť k tomu, aby šli hlasovať. Nie nejaký zástupcovia, ale štatutári. A vedel som, že ty si štatutár, ty si sa vehemente postavil za Ľuba Hečka. Hovorím, ja si viem na tom poste predstaviť iného, toho Ľuba Maliňaka, ja som na ňo zabudol. Ľubo by bol jak vyšitý, tak? Jasné, Maliňak bol super, prečo nie? Viem si predstaviť takisto aj Antovská, alebo Purdiakov, alebo ja neviem, proste dajte tam nejaké iné mená, OK. To dajú oni, nie, dajte my. Áno. Dobre, späť tej otázke, prepáč. No prečo si to neriešil skôr, rok dozadu, dva roky dozadu? No, ešte ja pripomeniem, že svojím spôsobom ja som vždy, aj čo sa týka Ľuba Matejičku, ja som sa s ním snažil vychádzať dobre, aj som nikdy nemal nič proti nemu a svojím spôsobom ani proti Čižekovi, ani proti Natálii. Lenže potom, keď som si to začal celé uvedomovať a celé sa na to teraz pozerať, že zas tam majú byť alebo niečo podobné. Potom bola súťaž v Žiline, kde som poukazoval na niektoré veci, čo sa týka pravidiel, ktoré sú dané, proste sú nejaké pravidlá, sú nejaké... Ja preuším, ja som robil súťaž v Voranove, to boli malichernosti, ja takisto bol som v pozícii toho organizačného pracovníka. Ja som chcel, aby tam bolo čo najviac súťažiacich. To znamená, že veľa vecí som odpustil. Tam bol taký konflikt, že vlastne Olivia údajne si nezaplatila štartovací poplatok, lebo ty si tam trval na tom. To je malichernosť. Ja... Veď práve, že to je taká malichernosť, že to je... Ja som na tom netrval. Ono to bolo tak, že ja som... Opäť, ten príspevok, čo si dal, tak vlastne tamto ťa naštartovalo. Tá malichernosť. Áno. Ale ide o to, že... Keď máme nejaké stanovy, nejaké poriadky, nejaké pravidlá, kde je niekde napísané, kedy môže pretekár závodiť, čo musí s tým splniť. To znamená, že sa musí vopred prihlásiť a tak ďalej. Keď nie je prihlásený, môže štartovať s tým, že zaplatí nejakú tú pokutu, ktorá je povinná, je povinný pretekár. Takto tam je písané v nejakých dvoch bodoch. Tu vôbec nejde o to, jasné, Mozol môže povedať, Andrej Mozolany, že on to nechce. Tomu, nikto ho nemôže prinútiť k tomu, aby on zobral nejaký poplatok, hej, keď ho nechce. No ale potom sa porušuje tá vec, že nemá byť umožnený štart, lebo nie je splnená podmienka štartu. Presne o toto tu ide. Veď ona tam mohla položiť 10 eur, tak to jej mohli dať naspäť. Vybavené. A ja som na to netrval, mne to bolo úplne jedno, či to niekto zaplatí, nezaplatí. Ja som to povedal hlavnému rozhodcovi, on to povedal ešte predtým, ako Olivia prišla, lebo som hovoril, Olivia nie je na štartovnej listine. A toto zase, ja to prizvukujem, nemám nič proti Olivie Pohankovej, absolútne nič, to s tým nemá nič. Počúvaj, ale spôsob, akým voči nej vystupuješ, to znamená, ak si na ňu zameraný, ja som ti hovoril niekoľkokrát, ja mám dojem, že niečo proti nej máš. Áno, môže to tak vyzerať, ale takisto ako som nemal nič proti, čo ja viem, Nikole Vajterovej, keď odišlo odo mňa, toto mňa vôbec netrapí. Môžu trénovať s tým, s oným, samé, nesamé, mne je to úplne jedno. Úplne jedno. Dokonca ja som sa Olivii zastával, takisto, či to bolo rok predtým,
čo už som si vôbec nefungoval, alebo ešte za našej spolupráce a dokonca som sa zastal ešte aj Sabiny Plevákovej, keď bol ten problém ohľadom tých sponzorov. Pamätáš si na to? A vtedy som sa vlastne prvýkrát dostal do nejakého konfliktu aj s Ľubom Matejičkom, pretože tam bola taká situácia, že oni chceli vidieť ich sponzorské zmluvy. Ja som riadny člen Saks, ja proste, a to je jedno, či som to ja. Či to bude nejaký človek, ktorý bude z Košíc, či to bude z Vysokých Tatier, alebo či to bude z Vranova nad Topľou. Každý jeden funkcionár sa má baviť s pretekármi alebo štatutármi na normálnej úrovni. Keď sa niekto bude baviť slušne so mnou, ja sa budem baviť slušne s ním. Takisto, ja viem každého pozdraviť, ale ja keď túto teraz stretnem Natáliu, ona začne na mňa štekať. Ešo, počúvaj, ja som ti vysvetľoval, že čo sa týka mňa k článku, ktorý som napísal, ja napíšeš čokoľvek na mňa, ja s tým nemám problém. To znamená, že nie som splachovací, samozrejme, keď čítam o sebe nejaké škaredé veci, tak nie som rád, ale vlastne tým, že som niečo napísal, tak musím si to zlíznuť. Ale ak ty tam berieš dosť, lebo vlastne ty si tam spomenul ju, viem, že si tam spomenul Anku Mozolani, proste ty si tam naspomínal kopec ľudí, pozeral som sa pred chvíľočkou na Facebookovú stránku, vyčistil si to. Bolo to na základe toho, že si povedal hop, hop, už som to prehnal, alebo ti niekto volal, alebo v podstate robíš to len na základe toho, že pozrieš a si povieš, toto by nebolo vhodné, aby sa to tam nejakým spôsobom objavovalo. Vôbec nie, takto to nebolo. Tam, čo sme mali my medzi sebou niektoré veci, čo sme si tam vymieniali názory, to som bral len ako také komenty, ktoré boli viac menej medzi nami, tak len kvôli tomu to išlo dolu. Nebol to úmysel poškodiť ich, znehodnotiť? Absolútne nie. Hovoril som, že za týždeň máme voľby, čo všetko ešte podnikneš k tomu, aby bol ten tvoj kandidát Boris Mocná úspešný? Neviem. Ja som ani nič nebral tak, že nejak strašne niečo podnikám. Ja si myslím, že tým, že som ho navrhol ako kandidáta, je jasné, že si ho jedine jeho viem predstaviť ako nového prezidenta. Ja mu vyjadrujem absolútnu podporu. Ľudia, ktorí mi píšu, ktorí mi volajú, s ktorými sa stretávame tu na súťažiach, sami sa vyjadrujú, že je to výborné, proste, že konečne sa niečo môže zmeniť. Ja by som len chcel vyzvať, že aj keď budú ovplyvňovaní z niektorých smerov, proste nech volia štýlom nie toho, že za to dostaneme nejaký judášsky groš, ale nech volia štýlom, že urobme niečo pre tých športovcov, pre tých pretekárov. A tu sa nebavíme len o kulturistike, fitness a tak ďalej. A tu sa bavíme tiež silový trobu a tak ďalej. Hej, všetko dokopy, nech sa to spojí a nech si uvedomí, že čo tu bolo doteraz. A čo tu môže byť s Borisom? Myslím si, že s Borisom to bude úplne o niečom inom, že aj spolupráca, čo sa týka komisie a výkonný výbor, ľudia medzi sebou, myslím, že Boris má aj dobré vzťahy aj medzi silovými trojbojármi. Ja som presvedčený, že to bude výborné a podporujem ho tak, ako podporujú mnohí ľudia, ktorí mi píšu. Veľa ľudí by to aj zdieľalo, aj lajklo, aj proste všetky tieto veci okolo Facebooku, ale sú doslova do písmena tlačení, proste, že nemôže si to dovoliť, lebo potom majú strach. Aký strach? V podstate ja si už osobne myslím, že karty sú rozdané. To znamená, že tým, že sme začali si písať o tom, že ľudia by mali zvoliť, lebo to bolo cieľom, choďte voliť a vyberte si, už sú pozbierané aj hlasovacie listky, pardon, tie listky poverovacie, alebo ako sa to, splnomocnenia, to znamená, že je to jasné. Na základe splnomocenia už je dopredu jasné, kto bude voliť Ľuba Hečka. Ľuba Hečka už nemá kandidáta, to znamená, už by som teraz ho mohol si to odchytiť a zagratulovať mu k tomu, že bude vo víkendovom výbore. A vlastne on, keď má tie splnomocenia v ruke, tak on rozhodne o tom, kto bude prezident a nebude prezident. Toto ja ďalej neriešim. Mňa svojím spôsobom nezaujímajú žiadne funkcie. Ja som nemal tiež nikdy žiadnu ambíciu ísť do nejakej funkcii, takže svojím spôsobom ja by som nikdy nebol ani nejakým spôsobom uplatiteľný akoukoľvek funkciou, lebo ja som proste nemal nejakú ambíciu. Poznám veľa ľudí, ktorí majú ambície byť v takej komisii alebo mať takú funkciu. Takže oni v štýle tej svojej ambície dokážu alebo respektíve môžu byť niektorí korumpovateľní. Tak toto poviem proste. Vystúpil si proti kandidátovi, ktorého pred 5 rokmi podporil Michal Čapla, starý prezident. Čo myslíš, ako sa rozhodne Michal Čapla teraz? Je to na ňom, samozrejme. Dá sa povedať, že pána Čaplu ja berem ako prezidenta, ktorý ako človeka, ako športovca, ako trénera,
ako zakladateľa tejto asociácie, ako toho najvyššieho človeka tu, ktorý tu je, ktorý tu bol a ktorý tu kedy bude. Nech sa on rozhodne, ako chce. Jasná vec, každý máme svoj názor. Ja budem rešpektovať každého názor. A ja neviem, čo by som mal k tomu povedať. To je jeho rozhodnutie. Rozumiem. Čo bude po voľbách? To znamená, že vlastne sú len dve varianty. Jedna varianta je, že vyhraje Milan Čižek, druhá varianta je, že vyhraje Boris Mrsná. Čo bude s Korpášom, keď vyhraje Čižek? No, neviem, čo by malo byť. Určite sa na mňa budú pozerať ešte horšie, ako sa na mňa pozerajú, respektíve asi horšie už sa na mňa pozerajú. Opäť to vysvetlím. Prekročil si podľa mňa tú hranicu? Mňa zaujíma len hranica morálky. A keď už ide niečo za hranicu etiky, tak ja budem proste proti tomu. Budem proti tomu vystupovať a nepripúšťam absolútne možnosť, že by mohol vyhrať. Inak by som tam toho Borisa Mrsnú ani nenavrhol. Myslím, že asi k tomu nemám čo povedať. OK, vyhraje Boris Mrsná, čo bude s Korpášom? Neviem, budem fungovať asi takisto, ako fungujem ďalej, ale budem rád. Ja som sa rozprával s Borisom kvôli tomu, že vlastne kontaktoval som aj jedného, aj druhého. Pýtal som sa Borisa, že ako je to s tou kandidatúrou. Vy keď ste sa bavili o tom, že či bude kandidovať alebo nebude kandidovať, on jasne povedal, budem kandidovať, tak? Nepovedal jasne, že bude kandidovať. Ja som sa vlastne s Borisom nikdy o tom dopredu nejako nebavil. To naozaj prišlo úplne náhle, hovorím, to už ďalej takto nejde proste. Zavolal som mu, hovorím, zajtra prídem za tebou, máš čas, chvíľu. Povedal, že má, vôbec nevedel ani, o čo sa jedná, absolútne. Prišiel som za ním, povedal som, vieš čo, navrhnem ťa na funkciu prezidenta, lebo vidím v tom jedinú možnosť pre Saks, aby pokračovalo nejakým normálnym spôsobom ďalej, lebo ináč to dobre nevidím, hej. A on jednoducho povedal, že dobre, môžeš ma teda navrhnúť ako kandidáta. To bolo celé. Ja som nevidel program konferencie tej volebnej z toho dôvodu, že ja budem v lietadle, čiže ja sa vlastne dozviem tie výsledky, až keď pristanem v Hongkongu. Idem tam na tú súťaž, tú amatérskú olympiu. Dáš nejaké procedurálne návrhy na zmenu programu, alebo budeš vystupovať aj na konferencii tak, aby tých ľudia volili tvojich kandidátov? Rozhodne áno, aj som dal návrh na to, aby... Aký sem z ním? Aby ten bod, kde je diskusia, aby bol posunutý ešte pred samotnú voľbu. Pretože tam v tých bodoch je prezentovanie nových kandidátov, samotná voľba a až po voľbách je vlastne nejaká diskusia, čo logicky už absolútne nevidím ako dôvod nejakej diskusie po voľbách, lebo na čo? Čo tam už kto bude čo diskutovať? Keď to posunú pred samotnú voľbu, podľa mňa stačí každému, aby bol daný priestor nejakých 5 minút, dajme tomu, ten, kto má čo povedať, do 5 minút povie, čo potrebuje, lebo tu keď sa zúži ten výstup len na toho, ktorého kandidáta a len na tú, ktorú funkciu a nebudú sa rozprávať nejaké omačky dookola. 5 minút pre každého stačí a dúfam, že to tak bude. Viem, že niektoré chcú aj tajné voľby, asi možno ohľadom toho, že sa boja nejakým spôsobom, bohužiaľ. No a to je celé. Ja hovorím, ja som dal len návrh na to, aby diskusia bola ešte pred samotnou voľbou, lebo po voľbách môžeme diskutovať pri pive. Rozumiem. Máš pocit, že tento rozhovor z mojej strany je propagandistický? No, neviem. Zvolil som sa jednoznačne za nejakého kandidáta, ty si stále tu spomínal toho Borisa Mrsnú a ja som povedal, že OK, ja s tým nemám problém. Máš teraz nejaký pocit, že bol propagandistický? No, akurát tak z mojej strany bol propagandistický. Presne, to som chcel povedať, to bol z tvojej strany. Ja sa nevyjadrujem ku kandidátom, povolujem len svoj názor aj kvôli tomu, že ja nemám reálnu moc hlasovať. A myslím si, že ja nie som taká osobnosť, aby som vedel tých ľudí presvedčať a vysvetľovať im, že ak si niečo myslím, takže mám správny názor. Zakončíme to tak, že ďakujem pekne za rozhovor. Ešte keď môžem, ešte k tomu. Môžeš. Niečo, ešte to nechcem ukončovať, lebo tam sme začali tú jednu tému, keď som si zastal tej Pohankovej aj Plevákovej a to sme nedokončili. No a čo sa týka aj toho, jak som spomínal, že vlastne vtedy s tým Ľubošom som mal ten konflikt, tak ja ešte chcem niečo povedať, napríklad, čo sa týkalo aj toho, že ty si robil súťaž, že tam sú niektoré problémy ohľadom toho, keď niekto chce urobiť súťaž. Toto tiež pokladám absolútne za veľmi zlé. Podľa mňa asociácia by mala robiť všetko preto, aby bolo umožnené robiť súťaže
v čo najväčšom počte proste chcete robiť súťaž vo Vranove, či v Trebišove, či hoci kde, proste nech sú tam tie súťaže. Proste myslím si, že je tu dosť veľa schopných ľudí, takisto aj si ukázal, že vieš urobiť tú súťaž. Podľa mňa nemusia byť súťaže len tam, kde sú doteraz. Hej. A na margo toho môžem povedať aj zasa niekto bude hnevať, ale napríklad keď sa pozrieme na súťaž, čo bola v Prešove, Tatranský pohár. Šatne, všetko pekne prichystané, OK. Potom sa pozrieme na Žilinu. Pozriem sa na vyjadrenia prezidenta Čižeka. Pozriem sa na vyjadrenia Natálie Lenártovej. Jak všetko bolo super, jak všetko klapalo. Paradička. No tak ja neviem, pán prezident ani reprezentačná trenérka zrejme nebola v tých zadných priestoroch, kde sa válali. Ktorej súťaži hovoríme? No teraz v Žiline, čo bola. Som v Žiline nebol. No a ty si tam nebol, no. Takže šatne tam napríklad neboli, športovci sa tam váleli presne v takýchto priestoroch hneď vedľa pódia. Bola tam zima a tak ďalej. Potom, k tomu som mal tiež pripomienky, má tam byť nejaký delegát. Mne je jedno, kto je delegát. Či je delegát, viceprezident, prezident, Ježiš Kristus, ktokoľvek, mne je to jedno. Podľa mňa delegát má byť presne na takéto veci, kde sú šatne. Má byť napísaná nejaká správa. Skúsi ju vypýtať, čo tam bude napísané. Určite tam bude napísané, že bolo všetko OK. Tu nás sa pozriem, sú tu zástavy, je tu štátny znak, sú tu označené sponzory. Myslím, že hen tam tiež niečo takéto nebolo. Proste veľa, presne, možno budeme hovoriť o tom, že sú to drobnosti, ale to takto nemá byť. Pálo, preruším ťa. Koľko súťaží si zorganizoval? Ani jednu. Ani jednu, to znamená, že ty nemáš reálnu skúsenosť s tým, čo to je vlastne súťaž zorganizovať. Ja stále hovorím, že ja tú reálnu skúsenosť mám. Z toho dôvodu, že v roku 2012 sme organizovali spolu s Jarom Horvátom majstrovstvá Slovenska, my sme takisto mali veľký problém nájsť nejaký ideálny priestor. To znamená, že ak niekto vyčíta organizátorovi ten priestor, je to veľmi zlé z toho dôvodu, že organizátor to nevie ovplyvniť. V podstate chcem sa zastať Andreja a vysvetľujem, že vlastne my máme k dispozícii to, čo vlastne máme. Druhá vec, osobne si myslím, že nie je podstatné to, čo je v zákulisí. Nie je podstatné, aké sú šatne. Toto nie je podstatné. Podstatné je, aby tí súťažiaci mali dobre nasvietenú scénu, aby bol komfort v takej podobe, že ten organizátor ich privíta. My sme to robili vlastne u nás vo Vranove. Každý dostal darček, každý dostal nejaký balíček. Každého som osobne privítal, každému som podal ruku, keď som bol v zákulisí. Ja ako organizačný pracovník a vedel som, že vlastne tie priestory máme stiesnené. Myslím, že boli výrazne horšie ako v Žiline. To znamená, že ak si nerobil súťaž, do niečo sa obúvať, toto už je trošku mimo misu. Dobre, ako ja to chápem. Toto presne, čo hovoríš. Máme tu teraz túto súťaž, za chvíľu sú Vianoce, možno sa tu budú rozdávať vianočné darčeky, paráda. Ale podľa mňa, ja to nehovorím, nevyčítam Andrejovi. Ja hovorím, že keď aj asociácia, či už dáva nejakú spolúčasť pri nejakých súťažiach, alebo niekto rieši, kde budú súťaže, alebo niekto podpisuje propozície, kde budú súťaže, alebo niečo podobné. Idem, pozriem, poviem, dobre, nie je tu šatňa. A napíšem to. Proste nebola tam šatňa, ale keď sa o tom... Mne vadí to, že tí pretekári naozaj s tým neboli spokojní. A neboli spokojní proste. Súhlas, hneď ti poviem, ak neboli spokojní, už na budúce neprídu. To znamená, že ja som im takisto vysvetľoval, keď sme písali o našej súťaži, že tie priestory budú stiesnené. Vysvetľoval som, že kvôli čomu to tam je. A vlastne, ak sme zlyhali, tak vlastne na budúci rok už k nám neprídu. Je to možné, lenže niektoré súťaže sú také, ktoré sú svojím spôsobom tak dané, že... Na ja preruším, ja viem, ale nerobil si ešte žiadnu súťaž. Urob súťaž v Bratislave. Nerobil som súťaž. Si tréner dievčat, bikini fitness. Teraz poviem ale jednu vec. Ja ti prisahám, že nebudem robiť súťaž, prisahám, kebyže tam nemám šatne a majú sa mi tam váleť po zemi pretekári. Aspoň aké také šatne, aj tu nás sa niekde možno váľajú, ale proste aspoň čo si im tam dajete. Jasne, od voleb sme odbočili. Vysvetlili sme si pohánku, tvrdíš, že vlastne nemáš nič osobné, pochopil som. Vysvetlili si, že vlastne budeš podporovať Borisa Mlsnu. Rozumiem, v podstate my máme neutrálne vzťahy aj s jedným aj s druhým. Vysvetlil som, kvôli čomu som reagoval tak, ako som reagoval. To znamená, že ak budeš ďalej písať, tak vlastne už bez tých propagandistických článkov, lebo napísal som len jeden článok. Jasne. A v ďalších som už len hodnotil situáciu. Aha. Dosiahol si, čo si vlastne chcel, Ľuba Matejičku. Hovorím ja... Ja som, to nebol môj cieľ. Toto sa mi nepáči, tento výraz, že som dosiahol, čo som chcel. Dobre, presadil si svojho kandidáta, to je krajšie?
Ako myslíš, presadil som svojho kandidáta? Ktorého myslíš teraz? Bojoval si za Ľuba Hečka. Ja som nepresadil, lebo on nebol už môj kandidát. Už on na tej kandidátke bol. Môj kandidát teraz momentálne a jediný kandidát, ktorého som ja dával, vlastne je Boris Mosna. Ľuba Hečka som podporil, jasne, jednoznačne. Okay. Tak. Myslíš, že takto verejne by to vedeli podporiť aj ostatní, povedzme členovia Saxtu? Keby som prišiel za nich s kamerou, by som sa opýtal, počúvaj, za koho si, za Mlsnu alebo za Hečka? Pardon, za Čižeka. Tak to ti poviem asi na 100%, že nikto by ti na to neodpovedal, si myslím, lebo sú všetci... boja sa. Rozumiem, takže ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Pripomeniem, pred kamerou som mal Paľa Korpáša, to je ten, ktorý písal o mne, že píšem propagandistické články. Občas si vymeníme názor na fungovanie rozhodcovských komisí, rozhodcov, bikini fitness. Výsledkov na súťažiach a všetko. Výsledkov. Bude tretí report, kde budem rozoberať aj Pohankovú, takže budem reagovať aj na crn príspevok. Takže ďakujem pekne za rozhovor, sledujte nás. Islabs.sk. Ďakujem pekne, Igor. Nech sa ti darí a nech sa darí Islabs a nech sa darí Saxt.